Nakoľko sa na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Brezovej pod Bradlom 6. oktobra tohto roku nezišiel potrebný počet poslancov pre hlasovanie o prevodoch nehnuteľností, bol tento bod presunutý na rokovanie zastupiteľstva vo štvrtok 18. novembra. Siedmi zúčastnení poslanci prerokovali 14 návrhov týkajúcich sa prevodov nehnuteľného majetku v meste Brezová pod Bradlom. K ďalšiemu bodu rokovania boli pozvaní zástupcovia vzdelávacích inštitúcií v Brezovej. Zúčastnili sa obe riaditeľky materských škôl, za základnú školu sa zúčastnila zástupkyňa riaditeľa a predseda rady školy, za základnú umeleckú školu prišla jej riaditeľka a za centrum voľného času sa poverená vedením zúčasti na rokovaní mestského zastupiteľstva ospravedlnila. Poslanci a poslankyne mali rôzne otázky ohľadom správ o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach za školský rok 2020-2021 v jednotlivých školách a zariadeniach. Problémom materskej školy na Budovateľskej ulici je pokles počtu detí navštevujúcich materskú školu v novom školskom roku. Koľko detí prišlo k zápisu, toľko sme prijali. Čiže prijala som 37 detí a jedno dieťa mám s individuálnym vzdelávaním. Tam je aj problém ten, že vlastne deti, ktoré sú z Brezovej pod Bradlom, chodia nám aj inde. Chodia nám na Košariska, chodia nám do Senice, chodia nám na Myjavu. Čiže aj tam strácame tie deti. Materskú školu na sídlisku Dušana Jurkoviča trápia zastaralé sociálne zariadenia a zatekajúce strechy, respektíve nefunkčné zvody. S pani riaditeľkou komunikujeme, v podstate sme dali spraviť aj ocenenie tých jednotlivých kúpeľní pre tie deti. Myslím, že to vyšlo už neviem teraz presne, aby som nehovoril, ale myslím, že to máme aj v investičných akciách a myslím, že by sme sa mali k tomu už odhodlať na budúci rok postupne. Nehovorím, že všetky naraz, sú tam myslím 4. Áno, veď sme sa bavili. Takže aby sme aspoň jednu alebo dve spravili, takže vieme o tom, čo tam treba spraviť. Aj tá strecha je taká, aká je, tie zvody respektíve. Ale už je na nás, aby sme našli tie financie, aby sme to schválili na zasadnutí, keď sa schválujú tie investičné akcie. Na základnej škole riešia problematiku budovy bývalej školskej jedálne. Otázka ohľadom starej jedálne bola viackrát prerokovaná na rade školy, kde v mene pána riaditeľa, ktorý bojoval za to, aby sa táto budova zachovala, aby sa zrekonštruovala, dokážeme ju využiť napríklad na chýbajúce dielne, ktoré by mala mať každá základná škola. V mesto alebo v zastúpení pána Jana Michalka bolo, že aby sa táto budova teda zrušila, pretože je to finančne náročné, aby tam vzniklo nejaké v budúcnosti nejaké ihrisko. Táto otázka zostala momentálne v nedohľadne, pretože sme si to odargumentovali tým, že mesto našlo veľkú finančnú pomoc alebo i injekciu na to školské ihrisko, na to na tartán a takéto, tak sme to odsunuli. Poslanci, zástupcovia mesta a základnej školy sa dohodli, že možnosti a kalkuláciu pre zachovanie budovy bývalej jedálne alebo jej zbúranie vypracujú v priebehu budúceho roka. Ako posledným sa na rokovaní zastupiteľstva venovali problémom v základnej umeleckej škole. Tieniace a prekážajúce stromy pred budovou školy budú zrezané, nakoľko aj poškodzujú stenu budovy. Ďalším problémom je spadnutý strop v jednej z miestností školy. Určite, že aj táto vaša budova potrebuje, všetci dobre vieme, potrebuje finančné prostriedky, len tu máme toho strašne veľa, tak by som povedal, však my o tom vieme, poslanci o tom vedia, ten investičný dlh je tu veľký na tých našich budovách a tak snažíme sa to v rámci tých finančných možností riešiť tak, jak sa dá. No, teraz by sme napríklad chceme robiť ešte tú výmenu tých okien v tom dennom centre, v podstate sa tam aj rozšíria tie balkóny, aby to tam už nebolo, čiže určite príde rada aj na základnú umeleckú školu. Záznam z novembrového rokovania mestského zastupiteľstva v Brezovej pod Bradlom si môžete pozrieť na YouTube kanáli TV Brezová, ako aj na facebookovej stránke TV Brezová.